Práve sa nachádzame na rizikovom úseku v blízkosti prenosového vedenia 400 kV, kde realizujeme v rámci projektu Live the New Free Sky monitoring. Monitoring pozostáva zo zaznamenávaní reakcií vtákov na elektrické vedenie a dohľadanie prípadných úhynov pod samotným vedením. Prebieha spolupráci so 7 krajinami pozdĺž Dunaja. Je to momentálne jeden z najväčších koordinovaných monitoringov, ktorý prebieha v strednej a východnej Európe. A je teraz zameraný na to, aby sme vedeli identifikovať rizikové úseky na prenosových a distribučných vedeniach, kde potom následne partnerské spoločnosti energetické budú inštalovať tzv. Odkloňovacie prvky. Za nami, ako vidíte, je jeden jedinec labute. Ide o všeobecne známy druh, ktorý pozná tak odborná ako aj laická verejnosť. V súčasnosti je juhozápadné Slovensko v podstate takou jadrovou oblasťou výskytu labutí. Nachádza sa tu niekoľko stoviek jedincov, pričom veľká časť populácie tu aj hniezdi. Labuť veľká patrí medzi jedny z najviac rizikových druhov z pohľadu nárazov. Je to dané z toho dôvodu, alebo z tých teda príčin, že labuť patrí medzi veľké, ťažké jedince. Jednak je to jedinec, ktorý sa zase zgrupuje do početných krdlov, kde teda čím väčší krdel, tak tým väčšie riziko prípadných nárazov, kde tie prvé jedince sú schopné zareagovať na prípadnú prekážku, ktorou môže byť lano elektrického vedenia. Ale následne tie ďalšie jedince, ktoré sú v tom krdli v strede a respektíve ku koncu, majú oveľa kratší reakčný čas na to, aby dokázali prípadne zareagovať na tú prekážku, ktorá sa im zjaví pár metrov vlastne tesne pred nimi. Práve zimné obdobie je obdobím, kedy sa labute tzv. Krdlujú, zoskupujú do veľkých populácií a nie je vzácnosťou vidieť na juhozápadnom Slovensku a niekoľko sto jedincov na jednom poli. V rámci Slovenska monitorujeme 175 km prenosových vedení. Z nich následne bude identifikovaných 70 km, ktoré budú následne ekologizované odkloňovacími prvkami. Monitoring prebieha ráno a večer. Tieto obdobia počas dňa sú vybrané z toho dôvodu, že vtedy sú vtáky najviac aktívne a zároveň tie podmienky svetelné sú pomerne veľmi slabé a vtedy je možné zistiť, do akej miery to elektrické vedenie predstavuje pre tie vtáky riziko a ako tie vtáky reagujú na to elektrické vedenie, ktoré tvorí pre ne v krajine takú neprirodzenú prekážku. Na nami teraz zadefinované rizikové úseky, následne energetická spoločnosť SEPS bude inštalovať tzv. Odkloňovacie prvky. Ako napovedá ich názov, ich cieľom je teda odkloniť toho jedinca bezpečne, väčšinou ponad to elektrické vedenie. Tieto prvky spĺňajú prísne environmentálne a technické parametre. Sú to prvky, ktoré sú niekoľko rokov testované, prešli dlhodobým vývojom. Sú to prvky, ktoré sa využívajú celosvetovo, teda nie len na Slovensku. Tým, že tie vtáky sú aktívne najmä počas noci a rána, kedy tie svetelné podmienky sú výrazne slabšie, tak tie prvky zároveň v sebe obsahujú určité súčasti, ktoré teraz spôsobujú to, že ten prvok je viditeľný aj v noci. Čiže takto sú tie jedince ochránené aj počas tých večerných a ranných preletov, kedy by inak hrozilo to zvýšené riziko prípadného nárazu do vodičov vedenia.